Veslařství má v Uherském Hradišti velkou tradici. Veslařský spolek tady vznikl už v polovině 19. století. Koho by napadlo, že 150 let trvající sportovní aktivity opředené přátelskými vztahy veslařů začátkem 21. století výrazně naruší spor mezi současným vedením a bývalými členy klubu. Obě strany mají svou interpretaci. Podle rozhodnutí soudu jsou ovšem v právu ti, kteří před 4 lety zažalovali vedení klubu, tedy i předsedu, místopředsedu a šéf trenéra veslařského klubu Klubu Moravia, bratry Burešovi. Staří veslaři, příznivci a vůbec bývalí členové chtěli aktivně se zapojit tady do dění a říkali, vždycky jsme na vesláku žili, třeba i veslovat nemusíme, ale chceme se sem jít podívat a chceme se dále zapojovat do činnosti tohoto klubu. Začal jsem se o tu situaci zajímat, došlo k tomu, že stávající vedení, kterému vlastně vypršel mandát, mělo svolat valnou hromadu. Tuhle svolalo, ale vyřešilo to tak, že si zavolalo ochránku, která sem pouštěla pohodlné a nepohodlné. Burešové se proti rozsudku odvolali a svou oponenturu založili na tom, že žalobce, který soud vyhrál, tedy Miroslav Beneš, nedávno zemřel. Podle nich soud o své členství v klubu vyhrál pouze on a nikdo jiný z druhé strany na něj nemá právo. Oslovený Miroslav Bureš to na kameru říct nechtěl, jen se zmínil o tom, že sporem nejvíc trpí mladí sportovci, což je bohužel pravda. Smutné je ale také to, že nejdůležitější úlohu hraje budova veslařského klubu Moravia. Tato zrekonstruovaná prostorná nemovitost nedaleko centra města, která je zčásti pronajímána, dopřává svým vlastníkům nezanedbatelnou finanční částku. Na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva v Skalici sa prerokovávala správa o bezpečnostnej situácii v roku 2011. Je život v Skalici bezpečný? Keď niekto povie, čo ma najviac teší v rámci Skalice, tak naozaj mňa teší to, že sa stretávam s tým, že ľudia sa cítia v Skalici bezpečne. Myslím si, že je to aj výsledok spolupráce medzi mestskou políciou a štátnou políciou, pretože ja stále hovorím, že náš kataster je jeden bezpečnostný priestor, nesmia tu byť dve bezpečnostné politiky, to znamená naozaj je to súčinnosť medzi týmito zložkami a ja si myslím, že je to aj v reálii vidieť, ale nikdy nesmieme v podstate zaspať na vavrínoch. Je to vec, ktorá naozaj, na ktorej sa musí neustále tvrdo pracovať. Žije sa vám v Skalici bezpečne? Myslíte si, že Skalica je bezpečné mesto? Áno, myslím si, že áno. Nemali ste žiaden problém? Nie, nikdy. Vždycky, aj keď nejaký problém bol, tak polícia zasahovala bez problémov. Takže či už mestská, alebo teda štátna. Nemáte problém aj večer vyjsť na ulicu? Nie, vôbec nie, nie. Mne sa tu žije dobre a myslím si, že je to pokojné mesto, zabezpečené. Nebojím sa vyzvon, ale pre istotu si zaobstarám vždy nejaký doprovod. Myslíte, že Skalica je bezpečné mesto? No, ja si myslím, že áno. Momentálne áno. Město Kyjov už podruhé poskytlo prostory k velkolepé akci, která opět přilákala milovníky přírody, z nichž velkou část tvořila mládež, na kterou je akce zaměřena především. Můžeš nám říct, co se ti tady třeba dneska líbilo na té výstavě a co to tady všechno je? Tohle to se mi moc líbí a to je asi od jelena, to se mi líbí. Ty parohy od jelena. Až budu velký, tak co být myslivcem a jako zajímá mě to, jako jak se to, jako, jak to řekla. Jak to tady připravili. No. A co tady všechno vlastně je k vidění, co tady teda všechno je? No a to sedenci, tady hlavy, lebky. Ještě škodná zvěř, lišky, jezevci. Dětem pak byla věnována i soutěž Mé toulky za zvěří. Jejíž vyhodnocení následovalo další den a nejlepší postupují do národního kola. No a tady už je kompletní výčet úlovků, které byly vystaveny na obdiv návštěvníkům. Sešlo se tu 1021 srnčích trofejí, 127 dančích, 38 trofejí jeleních, 12 trofejí kňourů, několik desítek lebek, lišek a jezevců a 12 mufloních trofejí. Z těchto počtů máme 17 medailových trofejí srnčích, máme tu velké medailové trofeje jelenů, jenom bohužel teda ty jsou z obory z Radějova. Říkám bohužel proto, že bychom rádi, kdyby takový jeleni žili ve volnosti, což se asi nepodaří. Hosté se mohli dovědět i to, že oproti předchozím letům podle odborné veřejnosti začíná ubývat zvěře, především srnčí. Velký vliv má neřízený turistický ruch a cyklostezky v přírodě, z velké části pak zemědělci, ale i myslivci, kteří neopatrně přistupují ke zvěři.
Skalica sa v dňoch 16. a 17. marca stala dejiskom medzinárodného odborného kurzu na tému detskej dysfágie. Zúčastnilo sa ho 27 klinických logopedičiek zo Slovenska a Čiech a určený bol logopédom v špecializačnej príprave a klinickým logopédom po špecializačnej skúške z klinickej logopédie. Účastníkov privítala organizátorka podujatia, klinická logopedička a členka prezídia Slovenskej komory iných zdravotníckych pracovníkov Barbora Bunová. V úvode sa krátkým programom predstavili študenti a pedagogička Skalickej základnej umeleckej školy. Hlavnou prednášajúcou bola nemecká klinická logopédka Četana Asvatanarayana, ktorá pracuje v pediatrickom centre pre jedenie a prehltanie na detskej klinike princeznej Margaréty v Darmštate. Tu sa zameriava na diagnostiku a terapiu detskej dysfágie a táto téma bola nosnou v rámci dvojdňového kurzu. Dysfágia je porucha priebehu prehltania, porucha príjmu, spracovania alebo transportu sústa z úst do žalúdka. Postihuje tak deti, ako aj dospelých. Po obidva dni kurzu sa jeho účastníčky venovali oblasti diagnostikovania, rozlišovania jednotlivých druhov detskej dysfágie a jej následnou liečbou klinickým logopédom, ako aj jeho spoluprácou s ďalšími medicínskymi i nemedicínskymi odbormi. Uherskobrodská radnice plánuje rozsáhlou rekonstrukci panského domu. Budova, která se začala rodit v druhém desetiletí 16. století, získala dnešní podobu na konci století 17. V přízemních pokojích i v patře, kde si pobýval panský hejtman. Na nádvoří bylo pak možné najít hospodářské budovy a příbytky pro služebnictvo. Před námi leží jedno důležité datum, kterým je konec roku 2012, kdy by mělo dojít k odstěhování základní umělecké školy do nových prostor. V této chvíli se nám uvolnila velká část panského domu a už v dřívější době město hledalo možnosti dalšího využití. V minulosti nás oslovilo občanské sdružení Patrioti, kteří navrhovali, aby v těchto prostorách byly zřízené další výstavní expozice, které by se týkaly historie města, případně průřezu tvorby průmyslových podniků a jiných firem v rámci Uherského Brodu. Chybět by tady neměla ani reprezentativní síň věnovaná památce významných uherskobrodských rodáků. Po lepším zázemí volá také obřadní síň a radnice vyslyšela i lidi s handicapem, kteří se nedostanou do knihovny Františka Kožíka, obřadky ani podkrovní prostor. Toto by měl vyřešit prosklený venkovní výtah. Velkých změn se dočká rovněž přilehlá zahrada. Ta se stane příjemným místem k odpočinku. Počítá se se zachováním vinárny. Dvě osobnosti si letos ze sálu Evropa odnesly plastiky Miroslava Kováříka, určené pro držitele ceny města Hodonína. Jako první přišla na pódium Věta Švancerová, kterou znají všichni příznivci divadla, malí i dospělí. Dlouhá léta totiž působí v souboru Svatopluk a jejím zcela autorským počinem je pak divadelko Tety Běty. Dalším oceněným byl fotograf Antonín Kučera, ten je autorem webových stránek Hodonín nostalgický, na kterých prostřednictvím starých fotografií ukazuje minulost města. Projekt má obrovský ohlas a stránky svou návštěvností trumfnou mnohé komerčně zpracované webové prezentace. Úsporná opatření ve veřejných financích se dotkla i plánovací dokumentace na rekonstrukci silnice 1/55 u Hodonína. Podle současných představ krajského úřadu obsažených v zásadách územního rozvoje Jihomoravského kraje by mělo být křížení této komunikace se silnicí směrem na Ratíškovice sice mimoúrovňové, ale bez možnosti napojení dopravy. Znamená to, že auta směřující dnes do Hodonína či ve směru z města přes Černý most by musela jet po Brněnské ulici nebo přes Rohatec. Pokud by došlo k tomu, že se vlastně vybude R55, nová komunikace, a sjezdy tam nebudou kompletně na obě dvě strany, sjezdy a nájezdy, ano, tak by to bylo velice špatně. Dopravní situace v Hodoníně by se podstatným způsobem zhoršila. Ano, v určité době došlo vlastně k takovému rozhodnutí díky nějakým úsporným opatřením, ale město Hodonín vlastně už v minulém roce na jaře tady toto připomínkovalo.
Staroměstská Sokolovna v sobotu 10. března opět ožila turnajem amatérských hráčů. Tradiční akci s názvem Pohnisa tentokrát vévodili badminton, stolní tenis a šipky. Trošku se protáhnout po dlouhé zimě, zregenerovat svalstvo a pročistit si hlavu. S těmito úmysly vstupují do zimního turnaje Pohnisa zapálení amatérští sportovci nejen ze Starého města. Celé klání ve společensko-kulturním centru se vždy nese v přátelském duchu, přestože jednotlivá mužstva, mezi nimi Stouni, Fofr Team, Robšar nebo Bohunčiny Zabijáci, v sobotu 10. března s napětím čekala na konečné výsledky. Akci totiž pořádá spolek přátel Slivovice Staré město a ceny pro vítěze, v tomto případě i pro poražené, jsou skutečně přitažlivé. Za první místo je litr kvalitní slivovice, za druhé místo je sedmička kvalitní slivovice, za třetí místo je půl litr kvalitní slivovice a cena útěchy je pleskačka slivovice. Na senických školách bolo 2. marcový týždeň rušno. Na základných školách testovali deviatakov a na stredných zas maturantov. Deviataci na celom Slovensku testy písali v stredu 14. marca a my sme sa išli pozrieť, ako si s nimi poradili žiaci základnej školy na ulici Viliama Paulinyho Tóta v Senici. Matematika bola celkom ľahká, ale slovenčina bola dosť ťažká. Matematika tá bola ľahšia ako tá slovenčina. Krušné chvíle mali aj maturanti na stredných školách. V útorok 13. marca písali test a prácu zo slovenského jazyka a v stredu z cudzieho jazyka. Čas po forme testu bol troška ťažší, ale mali sme ťažší úroveň. Nečakal som, že až taká ťažká bude, ale esej alebo sloh bol teda dobrá téma. Ten sa písal dobre, ľahko. Sloh myslím, že bol až veľmi ľahký, tak neočakávanie, ale tá písomná časť bola hrozná. Čo bolo na teste ťažké? Celá gramatika a hlavne readingy všetky. Boli tam chytáky. Keďže oni robili na gymnázium úroveň B2, tak test sa mi zdal primeraný. Pokiaľ máte odlišiť jednotkárov od štvorkárov, tak určite by tam mala byť aj nejaká vec, ktorú vie len ten jednotkár a nie každý štvorkár. Body, ktoré študentov chýbali v testovej časti, určite nazbierali v slohovej práci a zo školy odchádzali s úsmevom na tvárach a s úľavou, že majú čas maturitných skúšok viac či menej úspešne za sebou. Pri príležitosti Mesiaca knihy sa 14. marca v hlavnej sále Domu kultúry konala beseda s Jozefom Banášom, ktorý je verejnosti známy ako politik, diplomat, ale najmä ako prozaik a dramatik. Samozrejme, každý autor viac menej píše o svojich osobných prežitkoch a skúsenostiach a najmä tie tri Idioti v politike, Zóna nadšenia, Sezóna potkanov, tri knižky. No, tak to je do veľkej miery odraz toho, čo som ja prežil, či v politike, či v civilnom živote. Aké to je s odstupom času písať o niečom, čo ste osobne zažil na vlastnej koži? Veľmi zrušujúce. Pre autora je vždy veľmi dobre, keď má istý odstup od toho, čo sa udialo, lebo už to vidíte samozrejme aj objektívnejšie, nepodliehate nejakým emóciám. Jozef Banáš dnes už politické dianie iba sleduje a píše o ňom. A ako povedal, najväčší úspech u čitateľov zaznamenal s knihami, v ktorých zatína do živého. Tie knižky teraz, najmä pred voľbami, zrejme aj v súvislosti s tou kauzou Gorila, chytili ohromný rozmach. No Sezóna potkanov, to je už vážna vec samozrejme. Tam sa troška niektoré veci dotkli niektorých ľudí z tej umeleckej branže, ale je to pravda, čo tam píšem. No. Malá kinosála v Dave praskala vo švíkoch a všetci s napätím očakávali prvé zábery nového filmu Kvety pri rieke mladej nádejnej scenáristky a režisérky Magy Markus. Napísala som to v júni a dokončila som to v decembri, takže celkom dlho. Ale myslím, že to bolo aj kvôli tomu, že bol školský rok a herci nemali čas. Bolo to také zvláštne, pretože vlastne ja som v tom filme bola ako schizofrenička, akože som mala rozvojenú osobnosť a bolo to v pohode, bola to sranda. Ja som ani nemala hrať, ale ono sa to zbehlo všetko tak rýchlo a mne sa to páčilo, to natáčanie. 35-minútový film bol plný emócií a aj vďaka dobre volenej hudbe držal divákov v napätí od začiatku až do konca. Musím povedať, že ma prekvapilo, že to bolo pomerne prepracované. Mne sa páči, že mala odvahu akože niečo natočiť a sama vyprodukovať. O čom bude ďalší film? Je to také tínedžerské prostredie znovu, ale je to teraz samozrejme oveľa svetlejšie, už nie tak o vražde, je to o viacerých ľuďoch a o tom, ako si riešia svoje problémy. Vo štvrtok 15. marca sa v Národnom dome Štefánika v Brezovej pod Bradlom predstavila speváčka Katarína Koščová svojim komorným koncertom v rámci literatúr.
Netradičné spojenie hudby, spevu a literatúry je odlišné od toho, čo by publikum od víťazky súťaže Superstar očakávalo. To je 7 rokov už a ja som v podstate celý čas aj počas Superstar som hovorila, čo sa mi páči, aký štýl muziky mám rada a kam by som chcela smerovať. Kto ma vtedy počúval, tak nemôže byť ani veľmi prekvapený. Spev Kataríny Koščovej sprevádzal hudbou klavirista Daniel Špiner a úryvkami z vlastnej literárnej tvorby sa predstavila jej kamarátka z vysokej školy Maruška Kožlejová. Ja ju celkom dosť obdivujem, akú tvorbu má a akú hudbu robí. No a ona si prečítala niektoré moje veci, moje knižky a veľmi sa jej to páčilo, tak sme sa rozhodli, že môžeme skúsiť spraviť nejaký spoločný projekt spolu na turné a spojiť hudbu a literatúru. Takže išlo to veľmi prirodzene. Počas večera čítala autorka zo zbierky básni, z prozaickej tvorby a z najnovšej knihy rozprávky. Nie sú to klasické rozprávky a neodporúčala by som to kupovať malým deťom, sú to skôr rozprávky pre dospelých, dospievajúcich. Našich strát včera nastal svet, novú predal vietor, čo nám fúkol do kará. Z celého Slovenska i Moravy sa počas víkendu 17. a 18. marca stretli v obci Rudník, aby predviedli svoje výrobky, zasúťažili si a vymenili si skúsenosti s ostatnými majstrami tohto remesla. Podujatie sa teší čoraz väčšej obľube a za 6 rokov sa rozšírili nielen rady návštevníkov, ale i samotných košikárov. Návštevnosť každopádne stúpa každým rokom, či už z kruhov košikárov. Tento okruh sa neuveriteľne zväčšuje i tými aktivitami, ktoré robíme počas celých rokov, ale má to odozvu pozitívnu i u širokej verejnosti. Tých ľudí je tu čím ďalej tým viac. Dnes vďačíme peknému počasiu za to, že tí ľudia, ktorí nás dneska navštívili, majú sa kde nielen v kultúrnom dome, ale i vonku, pretože asi by všetci do kultúrneho domu ani nevešli. Organizátori, obec Rudník a Centrum tradičnej kultúry v Myjave pripravili rozmanitý program. Okrem hudby, ktorá znela v podaní folklórnych súborov z Myjavy, Turejlúky, Dubnice a Strážnice, ani tento rok nechýbal jarmok tradičných košikárskych výrobkov. Pre tých zručnejších pripravili tvorivé dielne, kde sledovali majstrov priamo pri práci a dokonca si sami vyskúšali zhotovenie vlastného výrobku. No a pre tých, ktorých prilákala zvedavosť, čím tento rok košikári prekvapia, bola pripravená výstava nevšetných výrobkov a kuriozít. A o kuriozity tento rok núdza naozaj nebola. Z pedigu sú tu veľmi pekné výrobky, napríklad henten košiček farebný, veľmi pekný. Potom sa mi tu páči táto krojovaná pani, práve píšeme, že je tiež návrh na ocenenie. Pravdepodobne tie bicie, ale hlavne teda kvôli malému, lebo jeho to zaujíma. To lietadlo. Asi najviac to lietadlo Štefánika, takže to bude asi taký môj favorit. Košikárstvo má v Kopaničiarskom regióne dlhú tradíciu. Tí, čo nepodedili umenie výroby košíkov po svojich starých rodičoch, využili možnosť zúčastniť sa kurzu pletenia z prútia. Na tohtoročnej výstave sa objavili i výrobky absolventov kurzu. Tento kurz mal 13 lekcií, celkovo trvaný 90 hodín, čo bol teda enormne veľký. Výsledky účastníkov tohoto kurzu je možno vidieť tu, je ich neuveriteľne veľa a zaujímavej kvality. A je to známka toho, že dá sa i dnes nie zložitým spôsobom naučiť košikárskému remeslu. Naozaj badať o tých prvých ročníkoch, keď sme mali vo výstavách nevšetných podob prútia tie klasické košíky, ktoré sa bežne používajú v hospodárstvách na kopaniciach, narastla teraz výroba a tvorba takých nevšetných výrobkov, ale hlavne tá technológia a spracovanie materiálu, spájanie konštrukčné prvky rôzne dekoračné, samozrejme tá úroveň podstatne stúpla od tých prvých ročníkov. Záujem návštevníkov i samotných výrobcov svedčí o tom, že košikárstvo má na kopaniciach svojich pokračovateľov. Tú tradíciu, ktorú sme si dali ako predsavzatie uchovať, aj dodržíme. A je to i v tom, že na tento kurze sa zúčastnilo veľa i mladých ľudí z rôznych kútov Slovenska. Boli tam si aj dôchodci, ktorí viac menej pletú pre vlastné potešenie, ale je to pekné, že i v takomto veku si dokážu ľudia nájsť cestu k prírode, k tej prapodstate, z ktorej sme vlastne vzýšli.